tomto športe je najväčšia konkurencia svetová, pretože viac ako 7 miliard ľudí chodí na tejto planete. No a my chodíme najrýchlejšie. Je to zmes v podstate tvrdej driny, veľkého fyzického výkonu, ale aj veľkej odolnosti a v podstate aj šikovnosti. Chcel by som byť olympijský víťaz. Ešte som nevyhrala žiadne preteky, ale veľmi by som chcela vyhrať. Každý potrebuje kúsok toho talentu, pretože bez toho talentu to nejde. Ale tou drinou bežne to takisto nejde. Treba aj makať.